Vráťme sa v čase tak o 20-30 rokov dozadu. Väčšina z vás, ktorí sledujete moje videá, máte práve toľko rokov. Ak sa teda vrátime do spomínaného obdobia, tak je to približne vtedy, kedy ste sa narodili. Konkrétne ja som sa mojim rodičom narodil tesne po ich 20. -tke. V čase, keď som prišiel na svet, však už za sebou mali niekoľko dlhoročných vzťah a boli samozrejme manželmi. Väčšina ľudí v tej dobe malo svadbu práve v celkom mladom veku. Vlastne bolo skôr výnimočné, ak mal niekto okolo 30 a nemal ešte obručku na prste. Vtedy sa už na danú osobu zazeralo ako na starého mládenca alebo starú dievku. Čo sa teda stalo a prečo je v dnešnej dobe veľa ľudí single aj vo vyššom veku? Poďme sa na to pozrieť a uvidíme, čo sa zmenilo. Prvou vecou je samozrejme zmena priorít. Kedy si bolo pre ľudí najdôležitejšie čo najskôr si založiť rodinu a splodiť potomstvo. Neriešilo sa veľmi, či majú tí mladí ľudia vytvorené zázemie. Jednoducho po svadbe bývali s rodičmi buď u jedného alebo u druhého. Opäť ja sám som vyrastal na dedine a dlhé roky sme s rodičmi bývali v jednom dome spolu s babkou a detkom. Dnes je pre mladých ľudí priorita od rodičov čím skôr odísť. Ak človek po 20 ešte stále býva s rodičmi, tak spoločnosť sa na neho pozerá ako na nezodpovedného. Preto pod tlakom okolia mladí ľudia vyhľadávajú drahé podnajmy, prípadne si berú vysoké hypotéky. Tie ich zaťažia tak, že na zakladanie rodiny jednoducho ani nepomyslia. A potom sa ich rodičia čudujú, že ako je to možné, že ešte nemajú vnúčata. No práve preto doba je zlá a hlavne drahá. Tu som však už zabočil k manželstvu, respektíve k zakladaniu si rodiny. Toto video však má byť o tom, čo tomu celému predchádza, a teda samozrejme o samotnom randení. A preto druhou vecou bola motivácia vôbec randiť. Opäť sa vrátim do minulosti a pochopíš to veľmi jednoducho. Predstav si, že máš zhruba 20 rokov a žiješ v roku 1970. Aké máš možnosti spoznávania dievčat? Respektíve dosiahnutiu nejakého obdivovania ženskej krásy. Ak po nich chlap v minulosti túžil, tak mal len tri možnosti. Buď si za ženskú spoločnosť zaplatil, alebo vyhľadal v požičovni kaziet oddelenie za závesom, alebo sa teda posnažil a našiel si priateľku. Platiť za ženské služby to snad nie a ísť do tej požičovne bez hanby snad ešte väčšia výzva. No a stalo sa teda čo? No, chlapi boli nútení sa snažiť a niečo robiť. Dnešný 12-ročný chlapec má kedykoľvek možnosť vidieť viacero nahých žien ako ktorýkoľvek kráľ pred 100 rokmi. Stačí mu zapnúť internet. Krutá realita dnešného sveta. A keď si teda zapnem stránku pre dospelých a odbavím sa, tak prečo by som sa mal vôbec snažiť? Randenie pre chlapov viac nie je prioritou. Hľadajú jednoduchšie riešenia, ktoré však poskytujú iba krátkodobý pôžitok. Namiesto reálnej ženskej spoločnosti sa uspokoja aj s tými virtuálnymi. No a pri tomto sa naskytuje otázka. Koho je to chyba? Ak nafúkaš za volantom, obviníš barmana, že ti nalial? Alebo predavačku vo večierke za to, že ti predala fľašu? Je to len a len tvoja chyba. A takisto aj v tomto smere. Proste sa takýmto stránkam a príspevkom vyhýbaj. Ak sa ti nejaký objaví vo feede, tak ho proste preskoč. Strav zízaním na neho čo najmenej času. Celé je to v tvojich rukách, tak sa prestaň vyhovárať. A teda vyhľadávaj reálnu ženskú spoločnosť, nie tu na obrazovke. Treťou vecou je to, že si chlapi to randenie strašne komplikujú. Internet je dnes plný kadejakých návodov a postupov. Konec koncov aj môj YouTube je ich plný. No na čo ti všetky tie návody sú, ak ich nepredávaš do praxe? Aké návody na randenie mali naši rodičia? Žiadne. Nebol totiž žiaden internet ani nič podobné. Jediné, čo im ostávalo, bolo jednoducho ísť do akcie a makať, dokiaľ nedosiahnu, čo chcú. A čo robíš dnes ty? Zízaš na internet, a vyhováraš sa. Fúd len o tom, že ešte nie si pripravený. Že ešte jedno video a potom ju konečne oslovíš a zavoláš von. Povedz mi, koho tu klameš. Vieš dobre, že to tak nebude a ďalej budeš len hľadať výhovorky. V skutočnosti žiadne video ani návod nepotrebuješ. Celý úspech je založený na tom, že niečo reálne urobíš. Bez akcie sú ti teda všetky návody zbytočné. Štvrtým dôvodom je to, ako veľmi nám sociálne siete skresľujú realitu. V minulosti mali chlapi dosť obmedzené možnosti zoznamovania sa. Všetky dievčatá, ktoré poznali, boli buď z ich okolia, práce, školy, alebo to boli nejaké známe osobnosti. Čiže vyberali si len z toho, čo reálne stretávali. Preto, keď sa chlapovi konečne podarilo si nájsť partnerku, tak si ju vážil. V dnešnej dobe ti stačí zapnúť internet a v momente si tú svoju vyvolenú vieš porovnať s tisíckami ďalších. Ak si aj nejakú vo svojom okolí mal, tak odrazu pre teba nie je postačujúca. Lebo na Instagrame si videl ešte krajšiu, ešte lepšiu. Naše nároky teda stále stúpajú a nikdy nie sme spokojní. No ako som povedal najmenej stokrát, sociálne siete sú plné klamstiev. Krásne fotky sú väčšinou výsledkom správnych uhlov, svetla a prípadne úprav. A hlavne každý tam pridáva len to, čo mu vyhovuje. Preto by som väčšinu príspevkov bral s obrovskou rezervou. A tu sa dostávam k piatému dôvodu. Dievčatá majú privysoké sebavedomie a chlapi naopak takmer žiadne. Pozri sa, ako medzi sebou komunikujú dievčatá. Navzájom sa stále len chvália. Stále si hovoria, aké sú krásne, ako im to pristane, ak nejakej pribudne pár kilogramov, tak si myslíš, že ju s tým nejaká konfrontuje? Ani náhodou. Každá si o sebe myslí, že je nádherná princezná a takto sa správa aj ku záujemcom o ňu. Vďaka tomuto prehnanému sebavedomiu a prakticky žiadnej kritike zo strany okolia majú na chlapov až pri vysoké nároky. Preto teda s úsmevom na tvári takmer všetky chlapov odmietajú a tým sa utvrdzujú v tom, aké sú výnimočné a nedostupné. No a teraz sa na to pozrime z tej chlapskej strany. Keď dá chlap chlapovi kompliment, tak je v tom lepšom prípade za divného, v tom horšom za teplého. My chlapi sa naopak podpichujeme. Na rovinu si povieme, ak niečo nie je v poriadku. Ak vidíme chybu jeden na druhom, navzájom sa s tým konfrontujeme. Takéto reakcie vedia zabolieť, no zároveň by nás mali motivovať k zmene. Čo je však krutou realitou je to, že takéto podpichovanie nám znižuje sebavedomie. Výsledkom je teda pocit neistoty pri devčatách, ktorý len utvrdzuje to ich odmietanie. Pekne to zhrnula myšlienka o tom, že dnešní chlapi sa musia oveľa viacej snažiť k tomu, aby získali dievča, ktorého reálna hodnota je oveľa nižšia ako pri dievčatách v minulosti. Je teda randenie v dnešnej dobe ťažšie ako treba pred 50 rokmi? Áno je. Napriek tomu, že sa všetko zjednodušuje, sa nájdú aj veci, ktoré sú stále ťažšie. A toto je jedna z nich. O to viacej by ťa to malo motivovať k tomu, aby si na sebe pracoval a stal sa najlepšou verziou seba samého. Áno, je to ťažké, ale nie je to nedosiahnutelné. Prestan sa teda vyhovárať a radšej buď gentleman.